Nazdar. Ukážem vám malé kúzlo. Keď stlačím dvojku, tak tam mám USPčko, keď stlačím trojku, tak tam mám knife a keď stlačím jedničku, tak tam mám penis. Čo ti jebe, proste ja mám penis. Oh god, stále sa neviem z toho spamätať, ale konečne mám penis. Toto je môj vlastný penis. Je to field tested penis, 0,16 float. Je to krásavec. Vždycky som chcel tento skin, vždy som po ňom túžil, nikdy som nemal tú možnosť ho vlastniť. Už ho vlastním, takže oh damn. Proste penis, ľudia, penis, oh god. S dievčatami sex robí divy proste, pretože to je vec emócií, proste, ale dievčatá sú emocionálne stvorenia. Choď do prdele. Jedlo. Ty autista, daj mi pokoj. Dám ti piť? Vieš čo, môžeš mi dať z ladničky nejakú kolu? Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s prvým dielom našej Minecraftovej série. V minulosti som hovoril, že nebudem hrať Minecraft, ale Minecraft je výborná hra, ktorú si treba zahrať. Takže si poďme zahrať Minecraft. No tak spravil som si nejaký ten zemino, alebo čo to je. Ináč svadí mi na tej hre, že je dosť kockatá, chcelo by to nejaký anti-aliasing poriadny na tú hru. Takže máme nejakú tú zemino a ideme si niečo postaviť. Je to Minecraft, Minecraft je hra pre tých, ktorí sa chcete nejakým spôsobom v tom vesmíre, tak dá sa povedať, že zapísať proste niečo, si vytvoriť niečo, proste podľa čoho vás ľudia spoznajú, takže poďme vytvoriť našu prvú stavbu a prvá stavba by mala byť vždycky niečo takého super, proste podľa toho sa potom bude odvíjať vaša séria Minecraftu na vašom kanáli, takže poďme na to proste a postavme si niečo kreatívneho. Takže jeden blok sem, jeden sem, tu nás sa dá vyskočiť na ne, takže takto. Yes, máme postaveného obrovského čuráka a pozor na to, tá hra vás hneď trestá, keď postavíte čuráka, takže bolo to príliš dobré a ja som dostal proste own od nejakej kockatej veci, ktorá sa podobá v celku na našeho premiéra. Prečo nemáš Simple Radar? Bol som na lanke, kde bol zakázaný a odtedy som ho neinštaloval, lebo som mi nechce. Zabúdam na to proste. Ľudia, ja nehrám CS mimo streamu, proste tým pádom si ani nenastavujem, ani nezlepšujem proste. Ja fakt mám 95% mečov odohraných proste na streame a mimo streamu, keď idem hrať, tak to je fakt také, že ma Radko pozve proste, tak tam idem zase kvôli jeho streamu. Holy fuck! Oh my god. Ja ťa vidím. 1 on 3. Slepý som s tým vypol dneska. Totálne slepý som s tým vypol dneska. To bol no-scope headshot! Ty začnite mi. Nahoře jeden. Aha, minus 91. Nahoře. Venty. Já je už se na Bčku. Vyskočil zven. Potřebuje pomoc na B. Dám ti ho. Na B. Nemyslím si. Tak ne, no. Ja som scream alebo čo? When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.